Páni poslucháči, tak vás srdečne vítam na ďalšej prednáške zo série vašich prednášok, ktoré máte na Univerzite 3. veku. A téma prednášky je Svätá omša, aktívna účasť laikov na Svätej omši. Keď povieme hlavné veci a pozrieme sa na ten názov, tak Svätá omša vieme všetci, čo je. Aktívna účasť laikov. Čo to znamená aktívna účasť? Dnes sme svedkami, že všadiaľ, kde sa pozrieme alebo čo žijeme, všadiaľ sa od nás vyžaduje aktívna účasť, aktívny prístup. Alebo povedzme to ešte iným spôsobom. Dnes veľa kultúrnych podujatí funguje na princípe vtiahnuť ľudí do deja. Šport napríklad, že? Samozrejme kultúra. Keď počúvame, napríklad idete v aute, alebo neviem, ako by sme to povedali, alebo doma, tak rôzne médiá vás ozvite sa, zatelefonujte, čo si myslíte, ako prežívate večer, kde sa nachádzate. A toto všetko ako by bolo znakom dnešnej takej doby, že buď vždycky aktívny. Už ani nakupovať nemôžeme v pohode, ešte aj teraz nám povedať, zbierajte si tie ústrižky a môžete niečo vyhrať. Všadiaľ musíme byť aktívni. Je to dobré, alebo aké je to? Niekedy je to únavné, priznajme si, tá aktivita. A niekedy je to zaiste aj niečím, čo dokazuje, že žijeme, že je o nás záujem, že nás niekto potrebuje, že to pomáha k nášmu rozvoju. Teda, že okrem negatív vidíme aj pozitíva. No. A tu máme teda aktívnu účasť laikov na Svätej omši. Čo to znamená teda aktívna účasť? Často počúvate, ešte vidíte, počúvam, že takým bohatým košom, z ktorého vyberáme všelijaký typ ovocia, alebo veľký darčekový kôš, kde sa všeličo nachádza a kde si každý môže niečo nájsť, je kôš, ktorý nám pripravil druhý Vatikánsky koncil. A teraz každá teologická disciplína, každá, neviem, ako sa povedal, dianie, činnosť, už ako to nazveme, aktivita, môže niečo vytiahnuť z tohto koša. A vedzte, milí študenti, milí poslucháči, že aktívna účasť laikom na Svätej omši patrí medzi kultový, významný, dôležitý dar, ktorý nám zanechal druhý Vatikánsky koncil. Že tiež je to jedno z toho, to vzácne ovocie, ten vzácny dar z toho koša, aktívna účasť laikov na Svätej omši. Sme tu generácia, ktorá väčšinu, keď pozerám na vás a vy na mňa, tak sme generácia, ktorá zažila teda ešte predkoncilovú Svätú omšu. Že? Zažili sme čo? Zažili sme latinskú Svätú omšu, zažili sme obrat, teda kňazovo tvárou k ľudu. Zažili sme takú situáciu akoby rozdelenia, že kňaz bol v sanktuári a robil tie sväté veci a Boží ľud bol v lodi a nejako ten čas teda chcel tráviť, tak sa napríklad modlil. Ja som ako mladý farár prišiel na jednu farnosť a tam ešte boli také sa to volalo šranky, alebo múrik, alebo stĺpiky, ktoré oddelovali teda kňaz od Božieho ľudu. A tak som vynaložil troška také úsilie. Nebolo to samozrejme ľahké, patrilo to aj ako si k tomu kostolu, k tomu chrámu, ale vynaložil som úsilie, aby som presvedčil ľudí, že dajme to preč, otvorme to, tá pokonstva liturgia je troška o inom. A tak sa mi to podarilo. Tým zaiste nechcem v tejto chvíli povedať, že to čosi v sebe nemalo.
Že, ale to je možno iná téma, o ktorej by sa dalo rozprávať, že tá otázka teda tej otvorenosti, nám ide teraz o to, že teda zažili sme aj to neaktívne. A niekoľko rokov trvalo, spomeňte si, kňazi nám stále hovorili, prečo sa zase modlíte a zase to druženie, zase sa modlíte z tej knižky a toto. Ľudia boli tak naučení, že nejako tú svetu môžu prežiť. Myslím, že dnes už sú už ľudia aktívni, alebo že to už tento problém neexistuje, ale sme teda, možno buďme radi, že sme boli svedkami práve tejto liturgickej kolosálnej zmeny, keď sme sa potom začali postupne, keď sa začala postupne formovať naša eucharistická spiritualita, v tom zmysle, že teda taj, v tom aktívnom slova zmysle, aktívna účasť, ako viete, že malo to svoje také dogmatické pozadie, biblické pozadie, že sme Boží ľud, že máme účasť ako laici na Kristovom kňazstve, že sviatosti nám umožňujú, aby sme sa aktívne zapájali. Toto všetko bolo tak dogmaticky, biblicky potvrdené, takisto koncilom. A už potom teda pred nami stala taká tá liturgicko-pastoračná realizácia. Takže spomíname druhý Vatikánsky koncil, Sacrosanctum Concilium, konštitúciu, kde sú základné také vyjadrenia, povzbudenia, tézy k našej problematike. Takže článok 14, venovať najväčšiu pozornosť plnej a činnej účasti všetkoho ľudu. Zájemná aktívna účasť utrvená stracujú aklamáciám, teda zvolaniam, odpovediam, spievaniu žalmov, antifónam, piesňam, gestam a držaniu tela. Cirkev sa veľmi stará, aby veriaci, že sa neboli prítom na tomto tajomstve viery ako cudzí a nemí pozorovatelia, ale aby o pomocou obrada modlite dobre chápali a tak sa mohli na posvetnom úkone zúčastňovať vedome, nábožne a činne. Majú sa poučiť pri stole Božieho slova, posvetiť pri stole tela. Takže také tri slova, ktoré sú dôležité, okrem iných slov, zaiste, že tá aktívna účasť na svätej omši spočíva v tom, že sa máme na nej zúčastňovať vedome, nábožne a činne. Vedome, nábožne a činne. Mohli by sme to povedať aj možno ako činne, alebo aj že vedome, aktívne a s určitým úžitkom. Aj tak sa vysvetľujú tieto koncilové slova. To znamená, že vedomá účasť. Vedomá účasť spočíva v tom, že viem, čo v tejto chvíli konám. My sa k tomu ešte postupne dostaneme, ale jednoducho bol by to možno zaiste nie mentálny problém, ale aj celkový problém, aj keď je to vážny problém, keby niekto vlastne teda neuvedomoval si, že kde sa nachádza, alebo čo prežíva. Zaiste, že ináč sa to hovorí možno nám, ktorí sme formovaní eucharisticky, ináč sa to hovorí niekomu, alebo niekomu napríklad, kto prichádza na sláviť posvetné tajomstvo napríklad pri príležitosti nejakého sobášu. Keď on ide raz za rok, za dva do kostola, ťažko povedať, že aký je tá stupeň vedomia. Zároveň teda nábožne, teda, že je to vyjadrením mojej viery, to niečo, čo naozaj patrí bytostne k mojej viere, že tá moja viera je vyjadrená liturgiou, že je to vlastne prepojené, že tá moja viera nie je privátna, že ju neprežívam oddelenú od života, že to, čo prežívam vnútri, že aj navonok prezentujem a že som vlastne pomocou prostredníctvom liturgie vtiahnutý vlastne do tých krásnych božích vecí, nazvime to božieho zázraku, božieho divadla, božieho liturgie, nebeského Jeruzalema.
No a potom sme pri tom, čo tu hovorím, že teda aktívne. Že to aktivita, o ktorej si teda ešte budeme konkrétnejšie hovoriť. Majú sa poučiť pri stole Božieho slova a posilniť pri stole tela. Veľmi pekne som toto videl vyjadrené v jednom nemeckom kostole v Emerichu, kde pokoncilová, alebo kde v modernom kostole pochopili pokoncilovú obnovu liturgickú tak, že ponúkli, alebo dali, postavili dva stoly. Že pri jednom stole bola bohoslužba slova, takto jeden kameň, a vedľa druhý kameň bohoslužba obety. A tým vlastne akoby tak viditeľne, hmatateľne chceli vyjadriť, že na tej našej liturgii sú dva stoly. Stôl Božieho slova a teda ten stôl eucharistický, stôl obety. Takže Sacrosanctum Concilium to naštartovalo, začalo, prinieslo, pozbudilo biskupov, kňazov, laických veriacich, aby teda sa zúčastnil na svätom omši vedome, nábožne, činne, aktívne. Posuňme sa teraz troška, to je koľko už, to je do roku 2004, z roku 1963, a všimneme si to, čo nám napísala Kongregácia pre Boží kult a disciplínu sviatosti, inštrukcia, znova, čo sa týka aktívnej účasti na svätej omši. Ja sa vlastne chcem vám ponúknuť, myslím, že tri také základné dokumenty, ktoré hovoria priamo o aktívnej účasti na svätej omši. Táto inštrukcia hovorí, že na podporu a prejavenie aktívnej účasti nedávno obnova liturgických kníh v duchu koncilu ponúkla aklamácie ľudu odpovede, žalmy, antifóny, spevy, úkony, gesta či držanie tela, postavila sa o zachovanie posvetného ticha v určitom čase, predvídať z rubrika aj účasť veriacich. V tejto prvej vete môžeme povedať, že tu je zdôraznené čo? Že tá aktívna účasť spočíva v dvoch postojoch, alebo dvoch vyjadreniach, alebo dokonca môžeme povedať dve alebo tri, záleží, ako si to spojíme. Za prvé sú to naše odpovede, naše angažovanie, naše spevy, to všetko, čo vlastne teda tvorí liturgiu. To je, mohli by sme povedať, to je tá činnosť taká verbálna, slovná, v nejakej podobe. Mimochodom, asi niekedy možno nie sme v takej pozícii alebo takej polohe, alebo tak možno nemáme náladu, že sa nám nechce hovoriť alebo nechce sa nám odpovedať. Ja aj tu v Bratislave poznám také liturgie, nemôžem to konkretizovať, to by nebolo dobre, také liturgie, kde je možno nejakých 100 ľudí, ale nikoho nepočuť. Všetci sú ticho. A pritom, niekedy my, kňazi, by sme ani veľmi do mikrofónu nemali hovoriť, aby to nerušilo, len teda, keď my svoje hovoríme. Že potom radšej ako nehovoriť, ale musíte, lebo však je ticho. Zaiste, že nie je ľahké vytvoriť v našich kostoloch, teda myslím teraz tohto prostredia, v ktorom tu žijeme, nie je ľahké vytvoriť hovoriacu komunitu, spievajúcu komunitu. Keď neraz je to, sú to rôznorodí ľudia, ktorí sú tam prítomní a tým je to ťažšie. Zaiste, že dobre, keď je nejaké to jadro, ktoré to drží. Ale keby sme boli v pozícii, že nie sa nechce rozprávať, nie sa nechce spievať, verme, že nie je to veľmi dobrý postoj. Musíme to niekedy premôcť. Tej aktivite potom všeobecne, takže to sú tie rečové prejavy. Sme pri gestách. Jedna z veľkých vecí, takzvaná neverbálna komunikácia.
že liturgia nám umožňuje prejaviť sa aj teda pomocou gest. Najznámejšie gesta zaiste je to znak kríža, je to státie, je to kľačanie, je to kláňanie, je to bytie sa v prsia. A to, čo robíme, s tým, že chceme, aby aj naše telo oslavovalo Pána Boha. Je to teda aj vec vážna a je tam práve dôležité aj to si povedať, že k takej eucharistickej spiritualite patrí aj to, že ja sa dokážem prispôsobiť, nazvime to tak trocha zvyklostiam, alebo tomu kostolu. Zajiste sú typy liturgií, kde je možno väčší priestor na gesta. Keď je svätá omša v nejakom z bratislavských kostolov alebo iných kostolov na Slovensku a že kňaz dáva sväté príjmanie a ľudia prichádzajú a stoja, otvoria ústa. Netreba svoju zbožnosť prejavovať tým, že ja si klaknem. To nie je treba. Nechcem to zaiste nejak veľmi negatívne hodnotiť, ale dôležitejšie je sa nedávať na seba, ako si, že všetci teraz pozerajú, že a čo to je? Kto to je? Ako svetec? Ten má niečo iné? Alebo nejako ináč sa musí správať? My môžeme mať niekedy, možno nejak to prežívať. Niekto naozaj to chce prežívať tak, že on to chce cítiť, že dobrom si klakne, že sa tomu Bohu pokloní. Ale viac je, keď príjmem poslušnosť, keď tá liturgická poslušnosť, že nebudem tam vynikať. Keď je znova liturgia, kde nie je zvyk, že teraz ľudia chvália Boha tým, že majú všetci ruky hore, nepôsobí to až tak dobre, keď niekto si povedal, ale ja budem mať hore. To je téma, gest, že vedieť, aby to bolo vyjadrením aj mojej osobnosti, zaiste, a zároveň, aby to bolo aj znesiteľné pri tom prostredí. Niekedy to vidíte aj na nás kňazov, že je nejaká taká norma, do ktorej sa všetci zmestíme, a zrazu môžete objaviť niekedy duchovného, ktorý celebruje, že také zvláštne gesta, že zvláštne pohyby, že všetko zvláštne. Že ako by to troška tak, ako, že môže to potom pôsobiť rušivo. A potom máme ešte jednu aktivitu, ktorá nie je aktivita, ktorá stojí za to. A ďakujeme takisto za to. Teda koncilu a potom aj týmto povzbudeniam. A to je posvetné ticho. Trvalo určité obdobie, kým sa aj toto voviedlo do liturgie, aby liturgia mala aj bolo v nej prítomné ticho. Bolo zvláštne sledovať, milí študenti, jeden jav. Možno si pamätáte, keď prišiel Benedikt XVI do Českej republiky, do Brna. Možno tam niektorí boli aj prítomní. A teraz zrazu my sme boli svedkami liturgie, ktorá bola prežívaná, kde bolo veľký priestor pre ticho. A ja som sa sám pýtal, že čo to bude po tých
veľkolepých liturgia blahoslavného Jána Pavla, kde to žilo, kde sa tlieskalo, kde sa tancovalo, kde sa kričalo, kde on úžasne komunikoval s tou masou, to boli statisícové, miliónové masy. On to dokázal zvládnuť. A zase prišiel Benedikt a teraz sa povedalo pred svetom show, bude ticho a počas svetom show bude ticho. A nemal menšie zástupy. Ľudia ho nasledovali takisto. A tým sa akoby, že jeden pápež vyjadril svoju osobnosť a že do tej liturgie niesol akoby takú dynamiku, taký ten rozmer tej komunikácie takej radosnej, akoby aj navonok prejavovanej viac. A zase Benedikt zase to sunul trocha donútra, že skôr to ticho a prežívaj to vo svojom vnútri a raduj sa vo svojom vnútri a spievaj vo svojom vnútri a tancuj vo svojom vnútri. Je dnes zásadnou vecou, aby sme, samozrejme, všeobecne povedané, my si musíme zachrániť kultúru ticha, aby sme prežili. Keď to povieme, že všetky síly zla, alebo ako to nazveme, vedia rafinovanie pôsobiť práve tým, že nedovolia, aby bolo niekde ticho. Nedovolia nám žiť v tichu. Ticho je krásne a ticho je aj nebezpečné, lebo v tichosti sa môžem stretnúť s Bohom a v tichosti môže byť ešte aj ťažšie stretnutie a to je stretnutie so sebou samým. A my niekedy nechceme sa stretnúť so sebou samým a preto žijeme v hluku. A niekedy možno aj naše niektoré liturgie sú decibelovo troška posunuté, že sa prejavujú navonok radosťou, spievaním, všetko pekné, krásne, ale že kde je ticho? Kde mám sa počúvať? Kde mám počúvať Boha? Kde mám počúvať svoje srdce? Kde mám počúvať svoje svedomie? Napríklad z pohľadu také vážne časti svetomše, ako je homília, sú aj také názory, ktoré hovoria, že 5-6 minút vysvetlenie, rovnaký čas ticho. Napríklad. Alebo že niekedy máte tak silné evanjelium, tak silné, tak jasné, že hovoriť ešte, radšej keď bolo ticho. Alebo máte pohrebný obrad, máte tragické úmrtie, rozmýšľate, čo povedať. Je to napríklad mladý človek, alebo je to samovrah. No a teraz, keby ste mi povedali, vážení prítomní, teraz si sadníme alebo staňme ticho, rozmýšľajme, tá dosť je taká silná, tak možno by to bolo silnejšie, ako keď hovoríme, alebo chceme hovoriť, alebo musíme hovoriť. Takže význam liturgického ticha patrí takisto k aktívnej účasti na svätej omši ticho. Vidíte, aj tu je naďalej, že teda väčší priestor primeraný slobode, teraz počúvať, že každé slávanie zachovať liturgické predpisy, možno prispôsobiť potrebám zúčastnených chápaniu, príprave, ducha a povahe. Vo výbere spevov, hudby, modlitev, biblických čítaní, prednese homilie, príprave modlitev veriacich, príležitostných predoslov a pri výzdobe kostola po jednotlivé období je veľká možnosť vniesť do každého slávania nejakú zmenu, čím jasnejšie sa prejaví bohatstvo liturgické tradície a zohľadnením pastoračných potrieb sa tlačí osobitný znak horlivému sláveniu.
Takže toto má napomáhať tej vnútornej spolúčasti. Treba si však uvedomiť, že sila liturgických úkonov nespočíva v častej zmene, v obradoch, ale v hĺbšom chápaní Božieho slova, tajomstva, ktoré sa slávi. V tej časti takej tej liturgickej zmeny po koncile boli napríklad aj také názory, že je dobre, keď sa podarí nejakým spôsobom ten priestor meniť. Napríklad, že keď ľudia prichádzajú do chrámu, že môže tam byť niečo, čo ich prekvapí. Niekto odporúčal, že keď bol nejaké panely a tak, že raz tak a tak ďalej. Áno, je to možné. Je dobre, keď je niekedy nejaká aj taká zmena, ale zároveň zase nie je dobre, keby bolo veľa zmien. Predsa len my potrebujeme aj takú nejakú istotu. Nie je dobre, keby sme my nevedeli, čo nás čaká. Nie je dobre, keby teraz sme sa snažili, či už ako duchovní, či už spoločenstvo, že niečím stále nutne prekvapiť, ako keby sme my teraz chceli stále dokazovať, že my musíme tú liturgiu robiť. My musíme byť stále aktívni, že ona sama o sebe je veľmi silná, lebo je to úkon Boha, je to úkon cirkvi. Čak on sama sebe, že my jej musíme natoľko pomáhať, aby sa zbyditeľnila viacej, aby sme ho potom ešte nespôsobili viac škody ako osov. Hoci sláva netrugie má bez chochy, tá istá inštrukcia má vlastnosť aktívne účasti všetky vriacej nevypadá, že všetci musia nevyhnutne niečo robiť v materiálnom zmysle. Okrem teda spomínané gest, držanie tela. Ako keby každý jednotlivec nutne musel mať nejakú špeciálnu liturgickú úlohu. Katechetické vzdelávanie sa má zúsiť o to, aby sa odstranili povrchné vedomosti a povrchná prax, ktoré sa niekde za posledné roky v tejto veci rozšírila, aby sa vo všetkých veriacich vždy na novo vzbudzoval povedomie veľkého obdivu nad hĺbkou tajomstva viery, ktorým je Eucharistia pri jej slávení cirkev stále prechádza k novému čnostnému životu, zanechajúc staré hriešne návyky. Ďalšie silné posolstvo, teda, že to neznamená, že všetci musia niečo robiť. V tom materiálnom slova zmysle, okrem toho, čo teda musíme robiť všetci. To máte napríklad takú situáciu, že pripravujete deti na prvé sväté príjmanie. A teraz máte takú komunitu, napríklad 30 detí. A tak si poviete, aby to bolo spravodlivé, aby žiadne dieťa nebolo diskriminované, aby to nebolo tak, že teda len tie najlepšie budú mať aktívnu účasť na prvom svetom príjmaní, takú nadštandardnú, tak sa pokúsite sa, že každému dieťaťu niečo dám, aby to dieťa sa cítilo, že áno, a ja tam niečo poviem, donesiem, zarecitujem, zaspievam a nemôže nikto povedať, že sú nejaké favorizované deti. Pri svätej omši za účasti teda všetkých, tak ťažko je každého zaangažovať nejako. Ale ja si musím uvedomiť, že to základné, čo je to, že ja som tam zaangažovaný svojou vierou, svojím srdcom. Že teda svojím životom. Ja musím prijať to, že situácia je niekedy taká, že chcem byť zaangažovaný a nie som zaangažovaný. Vždy je ťažké, keď sa začína vo farnostiach, začínajú sa vytvárať ľudia, ktorí sa budú konkrétne angažovať. Teda budú mať konkrétne liturgické služby. A toto je vec, ktorá je citlivá. A niekedy treba od napríklad toho duchovného aj takú nejakú prudenciu, že aby to nebolo tak, že teraz vytvorí sa nejaká skupina, ktorá bude stále aktívna a nedá šancu iným, aby sa prejavili. Nech mi Pán Boh odpustí, ak sa mýlim, ale
dosť je takých kostoloch, kde si niektorí aktívni toto zobrali a teraz nepustia iných. Akože napríklad akoliti, lektori, ministranti a tak ďalej a tak ďalej. A tu sa naozaj musí ukázať taká, hovorím, aj pastoračná prudencia, aj schopnosť niekedy povedať takto, takto. Dobre, zase z druhej strany. Zase nemôžeme byť v pozícii, že kňaz konečne zoženie niekoho, kto je aktívny, napríklad lektor, sa mu to podarí a potom ostatní budú závidieť, že on číta, keď oni nechcú. Lebo všeličo sa odohráva v našom vnútri, že ten, hen, ten, prečo ten, prečo je to, prečo je tento, prečo ten spieva, prečo je ten kostol, toto, všetko, všeličo možné my prežívame na tej svätej omši, že možno je práve preto, že to ľudské nás niekedy sa nás zmocňa, nie sme tak akoby zakorení v tej hĺbke, v tom tajomstve, čo nám prežívam, že dám sa, nedám sa tam manipulovať s tými. Ale chápem, že keď niekto číta pravidelne rok, dva, ten istý človek, tak sa nechápa, čo iného nemáme? Že to je to, to je ten materiálny význam, keď ťa hovorím ako taký konkrétny pastoračný príklad, že z jednej strany ponúknuť aj svoju aktivitu, keď je dobré, ale nikdy by som ako nepovedal, že teraz, že mi pán farár povie, čo vy dobre čítate, tak dobre, tak už nikoho nepustím. Povie, čo pán farár, že ja rád prečítam, ale nechaj niekto iný, aby to tak nepôsobilo, že ja budem čítať. Lebo potom to začne mne škodiť, lebo zrazu si o tom, však ja som len, to je vždycky riziko. Nábej na píchu a druhý si povedal, tak zase len on. Takže niekedy aj to liturgické prostredie, tá liturgická atmosféra nám pomáha, že aby sme na sebe pracovali a všeličo prežili, lebo naozaj to liturgické zhromaždenie, drahí študenti, to nie je VIP spoločnosť. To nie je akcia, kde stojí kňaz a teraz on bude vyberať, kto tam pôjde. Aj keď niektoré veriaci by radi vyberali, že teraz tí majú právo a tí nemajú právo, že majú také ambície niektorí, keby ste dali niektorým tak, kto si zaslúži a kto nezaslúži, tak niektorí by to radi robili, ale v princípe tam prichádzame všetci so svojimi hriechmi, všetci sme Ježišom Kristom vykúpení, zaiste, že v rozličných stupňach všetko prežívame, ale sme tam všetci rovnakí. A vedzte, že takým silným obrazom, ktorý nám má pomôcť všetkým, je obraz, ktorý nám ponúknul pán Ježiš farizej a mýtnik v chráme. Že aktívna účasť moja je v tom, že Pane, buď milosrdný mne hriešnemu. Ten odišiel ospravedlnený, pán Ježiš povedal, ten mýtnik, a nie to, že Pane, pozri sa, čo ja robím, čo ja dokážem, ja som super, ja som big, ja som najlepší. No nie si. Možno pred sebou, alebo pred kým sa chváliš. Toto je tá pozícia, že stále si človek povie, že áno, Pane, buď milosrdný voči mne hriešnemu. Ale niekedy musíme zvládnuť aj všelijaké tie okolnosti, niekedy aj také tie naše pokušenia. A k tomu je teda potrebné aj to katechetické vzdelávanie o to, aby teda sa to išlo to samozrejme do svojej hĺbky. Máme tu ešte apoštolskú exhortáciu Benedikta XVI. Sacramentum Caritatis, kde takisto teda Svätý Otec spomína, že obnova pomohla k aktívnemu prežívaniu svätej omše. Nemôžeme však sledovať skutočne, že neraz sa prejavilo isté neporozumenie ohľadom aktívnej účasti. Týmto slovom sa nemyslí jednoducho na vonkajšiu činnosť počas slávenia. Aktívnu účasť treba chápať v podstatnejšom zmysle slova, počínajúc hĺbším uvedomením si tajomstva, ktoré sa slávia jeho vzťahu s každodenným životom. Tajomstvo, ktoré sa slávia z jeho vzťahu každodenným životom. Takže stále sa ide cirkev, koncil, dokumenty, pápeži, stále ísť na hĺbku. Prežíva to tajomstvo. A Benedikt XVI. Spomína teda osobitné podmienky na tú aktívnu účasť. Takže môžeme si ich pozrieť, môžeme sa nad nimi zamyslieť. Mal by to byť duch stáleho obrátenia, ktorý musí charakterizovať život všetkých veriacich.
To, čo som vám už troška naznačil, že teda, že sme mýtnikmi v chráme. Duch stáleho obrátenia. Stále si uvedomujem, že potrebujem obrátenie. Vnútorná disponovanosť. To znamená, že vnútorná disponovanosť ticho pred svetovou mšou. Teda jedna z vážnych vecí, znova, niekedy sú také tradície, zvyky našich farností, že pred svetovou mšou sa napríklad modlíme sa, niečo také, že dobre je, keď je ticho, keď sa ja môžem disponovať. Naozaj, že keď prídem v takom čase, že sa môžem sústrediť. Že som chvíľu ticho a že keď je v celom kostole ticho. Sviatosť zmierenia. Dneska sme mali na našej rímskokatolíckej bohosloveckej fakulte prefekta kongregácie pre liturgiu a disciplínu sviatosti a mal veľmi veľkú prednášku pre kňazov, kardinál Canizares, mal veľkú prednášku pre kňazov z celého Slovenska. A v diskuzii sa jeden kňaz opýtal, že vzhľadom na aktívnu účasť na svätej omši, že či pán kardinál, alebo aký má názor na spovedanie počas svätej omše. Že ísť počas svätej omše na spoveď. A pán kardinál povedal, že to patrí k tomu stálemu obráteniu, to patrí k tomu, že človek môže lepšie sláviť, prežívať tú aktívnu účasť, takže je to možné, alebo môže sa to. Že aj počas, zaiste, že už záleží, ako to niekde funguje, nie všade, ale možné. Ale teda aj pre vašu informáciu, aj pre informáciu kňazov, aj pre informáciu laikov alebo penitentov, že, lebo niekedy sa môže nastať, že niekto môže byť napríklad dlhšie, že niekedy môže mať niekto problémy dobrá po tom, čo jednoducho sme na svätej omši, aj keď nejaký výsek toho je sviatosť zmierenia. To zase neznamená, že teraz musíme to stále praktizovať. To je skôr o to, že niekedy príde taká situácia, že sú napríklad také možnosti, že niekto napríklad niekde, jeden kňaz má svetú omšu, druhý spoveda, teraz bola nejaká kázeň, na niekoho to zapôsobí a chce ísť ku svetej spovedi, má možnosť sa vyspovedať. Je sviatosť zmierenia. No. Takže to je sviatosť zmierenia, zaiste teda aj pred svetou omšou. To je tá vnútorná disponovanosť, že mám čisté srdce. Aktívna účasť na cirkevnom živote v jeho celosti. To znova toto napomáha. Som súčasťou života cirkvi v všetkých oblastiach. A misionárska angažovanosť, ktorá prináša Kristovu lásku do spoločnosti. To znamená, že ja prichádzam sláviť Eucharistiu zo sveta, kde ohlasujem Krista, kde sa angažujem a prichádzam na liturgiu, aby som sa tam jedinečným spôsobom znova s Kristom stretol a znova teda prijal jeho lásku, jeho odpustenie. No a potom je tu samozrejme sväté príjmanie, kde Benedikt 16. hovorí, že teda treba sa vyvarovať sa automatizmu, že keď je niekto v chráme počas liturgie, môže automaticky prijať Eucharistiu. My sme niekedy boli v takomto politurgickom vývoji, boli sme svedkami, aj sme svedkami takých tých praxí, ktoré boli v západnej časti katolíckej cirkvi a naša východná skúsenosť napríklad. A možno ste to aj vy zažili a zažili sme to aj kňazi, že niekde vo svete ľudia všetci pristupujú k svätému príjmaniu, ale sa nespovedajú. To je takisto taká skúsenosť niektorých západných krajín. A preto to aj Svätý Otec spomína, že vyvarovať sa automatizmu, že teda, že som na liturgii, tak automaticky idem na sväté príjmanie. Že niekedy sme boli svedkami, neviem, ako to vy cítite, ako to by ste vy vyhodnotili, že ako keby sa
Potom Vatikánskom obnove liturgické a tej aktívnej účasti na svätej omši, ako keby nejaká časť cirkvi sa vyvíjala tak, že teda dobre, tak všetko je dovolené, všetko je možné a teda aj príjmanie a zas možno taká naša nejaká slobanská alebo aká skúsenosť, že strach, nehodnosť, že zase báť sa ísť na sväté príjmanie. Ja myslím, že sa to teraz trošinka vylepšilo, že snáď v našich podmienkach aj na Slovensku, že je to tak, že ľudia idú na svätú spoveď, potom idú na sväté príjmanie, že nemajú už taký strach z Pána Ježiša, ako to bolo možno kedysi a niekedy sme počúvali, ako je to možné, že niekto chodí každý deň na sväté príjmanie a ja sa cítim nehodný. Nie je to na základe hodnosti a nehodnosti, to je prejav lásky, my len niečo pre to robíme. Keby to bolo na základe hodnosti, tak nikto z nás nemôže ísť na sväté príjmanie. Ale musíme si to samozrejme aj ustrážiť a chrániť, aby to nebolo tak, že teraz ideme na sväté príjmanie aj teda, keď nie sme v stave milosti posvedzujúcej. A keby sme mohli ešte konkrétne odporúčania z Redemptorum Sacramentum z tej inštrukcie, aby pomáhal príležitosti. Má byť primerane poučený, teda veriaci laik, ktorý má pomáhať, a vyznačovať sa kresťanským životom, vierou, mrámi a vernosťou učiteľskému radu cirkvi. Patrí sa, aby nadobudol liturgické vedomosti podľa svojho veku, postavenia, životného stavu, náboženského vzdelania. Nech nie je vybratý taký, ktorom menovanie by mohlo zbudiť počudovanie u veriacich. Je to teda taká veľmi jasné a zároveň také troška také vyjadrenie, že tí, ktorí slúžia nejakým konkrétnejším spôsobom, tá aktivita je nejak konkrétnejšia, tak vidíte, že mali by mať, mali by niečo spĺňať. Mali by vedieť, čo robia, vyznačovať sa nejakým kresťanským životom, vierou, mrámi, vernosťou. My sme niekedy zažili, naša generácia, že po zmene politického systému zrazu sa objavili v našich chrámoch ľudia, ktorí predtým sa neangažovali, nežili, alebo navonok. A niekedy bolo vidieť to napätie od tých ľudí, že títo ľudia prišli a zrazu chceli byť zase vpredu. Aby napríklad lektori. A teraz, a niekto si povedal, tak táto pani, súdružka, pani, učiteľka, ktorá má 70 rokov, mojemu dieťaťu zakazovala chodiť na sväté príjmanie, teda na náboženstvo, a teraz je lektorkou. Alebo išla študovať teológiu. Nesúdime, ale nech nie je vybratý taký, ktorý ho menovanie by mohol zbudiť počudovanie o veriacne. Viete, niekedy ani nie je z čoho vybrať. Ale želajme si, robme niečo preto, aby to nebolo naplnené. Bože, toto sú ako... My musíme mať úctu ku každému človeku. V liturgickom priestore sme ako všetci rovnakí. Ale pokiaľ je možné, je dobré, keď sú nejaké kritériá, že tí ľudia naozaj, že nemajú nejaké choroby viditeľné, neviditeľné, neviem aké. Lebo liturgický priestor je v tom zaujímavý, že on často priťahuje všeliko. A niekedy sú ľudia, ktorí zbázňujú a povedia, viete, ja by som aj čítal, ale viete, ja som taký ako nehodný. Alebo niečo robil a druhý zase je síce skutočný nehodný, ale on sa cíti hodný. Ako,
áno, ja, lebo on sa tam potrebuje realizovať. Liturgia ako je taká dobrá matka, ktorá skoro každému tam dá nejaký priestor. Však to je krásne, ale nech sú tam aj ľudia troška na nejakej úrovni, po každej stránke. Takže tu máme aj to 43. teda bode aj to požiadanie, teda, že aby si jednotlivé úlohy medzi sebou aj ľudia rozdielne vykonávali, aby to nebolo one man show, že jeden woman show, že teda jeden muž, jedna žena, všetko, pokiaľ sa to dá, treba rozlične tie konkrétne aktivity rozdeliť. Okrem služby riadne ustanov, ako je to lektora, medzi spomenami máme svoje úlohy, ako, teda poverí na určitý čas, že biskup určí na určitý čas, že môže byť teda splňať tieto úlohy, pripravať hostie, prať liturgickú vec a podobne. Všetci vysvetení služby, tak aj veriaci laici, ktorí zastavujú alebo službu, nech konajú len to a všetko to, čo im prináleží, a či už priamo v liturgickom slávení alebo pri jeho príprave, nech sa pričinia, aby sa liturgia cirkvi konala dôstojne a s kusom. Takže zase je to také povzbudenie, že také najznámejšie teda tieto funkcie týchto, hovoríme, vysvetených ministrantov, akolitov, alebo teda tých, ktorí čítajú, teda, že a snáď niekedy sú určení na určitý čas a jednoducho, aby teda boli na to pripravení, aby si to plnili a sú to naozaj také pekná činnosť, ktorá by mala spôsobovať to, že niekedy môže vzniknúť riziko, že všetci robia všetko. A nemôžeme to tak pustiť tej liturgii, že taká svojvoľnosť. Musí tam byť niečo, že to prežívam. Že to uvedomujem, že niečo. To je niekedy, viete, možno k tomu niekedy môžete dozrieť. Vy stretnete muža, ktorý má 70 rokov a povie, viete, pán farár, ja som taký šťastný, že môžem čítať. To bol môj celoživotný sen, to sväté písmo prečítať. On úplne má, chveje sa. To prežíva. A niekto sa ani nepripraví, neprečíta, nie je schopný, ani disponovaný, ani, ale teda číta a bez tohto vnútorného základu. Že niekedy k tým službám možno ako keby človek musel dorásť. Zajistie nie je možné vždy dávať nejaké veľké, ťažké kritériá, ale jednoducho, že musíme na toto dbať, aby to bolo troška prežívanie, aby to bolo kdesi zakorenené. Je veľkým úsilím, poslaním vás, laici, nás, kňazov, aby naše kostly mali ministrantov. Jedna z takých najkrajších služieb, ktorá je taký viditeľný, taký tradičný, že ministranti a niekedy tie naše chrámy nemajú ministrantov, niekedy sa pýtame sa dnešný čas, alebo často tá otázka rezonuje, či aj dievčatá, či áno, či nie. Zaiste je to v kompetencii diecezného biskupa, nie je to nejaký veľký problém. Je tak troška to, že predsa len keď je možnosť tak dobre, keď ministrujú tí chlapci, je tam niečo aj troška s tým, s tou možnosťou snáď, že môže byť aj nejaké to duchovné povolanie. Takže na Slovensku je skôr tá priorita teda chlapci, aj keď niekde sú možno farnosti, ktoré teda, že ministrujú aj dievčatá. Nie je to nejaký najvážnejší problém, ale je to takým, aj veľkou takou radosťou tej cirkvi, keď tam má tých chlapcov. Konkrétne odporúčania. Ďakujem pekne.